Takže čaute, Károvi a Keričky, ja vás vítam pri hre s názvom Minecraft a hráme na sérii kostku.cz a mám tu aj môjho kamaráta New002 a on tu bude s nami hrať. No a tým ani nerozmýšľaj. Tu som iba kvôli tomu, aby si mal... Ok, takže som umrel. Sme boli v PvPčke. Áno, lebo sme natáčali toto, lenže to sa nejak nepovedlo. A tak. my sme išli ukazovať arénu, on si zmyslel, že ma ide zabiť trošku a trošku sa to myklo a zjebol som do lávy. Áno, ale nič sa nemusíte báť, stále sme tu. Že mám tu na novo veci úplne zreno. Takže tuto vám by som chcel ukázať, ako máme tu, už sme začali, na začiatok sme úplne začali, máme tu, aby vás to nekože bavilo, teraz respektíve, že keby náhodou, aby ste sa nenudili, aby sme mali začať úplne oznova, takže tu máme jedáleň, jedlo, vec, kde akože upečieš to jedlo nejak. Tak a ešte vlastne vece, tu máme suroviny hore, vecičky, blabla. A tuto máme proste keby doly, takže my budeme pod zemou a tak ďalej a tak ďalej. Toto je taká menšia informačka. Toto je vlastne taká menšia informačka. Skype bude v popise. Môj. Takže ani nestihol nič povedať. Keď to stále hovoríš. Je to úplne rýchlo. Nepošia tu budú. Vodopád smrti. No takže toto... Hovoril si, jak sa volá tento server? Áno, hovoril som. Kostka. Tu budeme mať ešte farmu, lenže ešte nám chýba jeden kyblík vody a nám sa nechce ísť vylezť hore, takže to máme na nič. Navyše, počkej, vlastne tuto ešte vám chcem ukázať, takže v tom minulom videu som ukazoval, to je spawn. Tuto vlastne sa nedá vôbec robiť reska. A tuto máte, že staviť môžeš až 1000 blokov od spawnu. Riť din mapou na webu. Vlastne to je na webu nejaká din mapa, neviem čo. Din mapa to znamená, že ty napríklad vidíš hráčov i seba sa mi zdá, alebo niečo tak. Vlastne tak. Vlastne tuto môžete si akože všimnúť, že tuto akože musíte ísť po tú spawnu a tam môžete začať vlastne ničiť bloky. Hej, a ešte, no, dopovedz. Tuto vlastne keď zničíš, vám ukáže toto vlastne. A veď môžeš blabla. A vlastne keď pôjdete vlastne tých 1000 blokov, tak vlastne tam už môžete. Ale doporučujem vám sa na nikoho pohodnúť. A ešte k tomu som chcel vlastne povedať, že tuto, keď vlastne chcete niekoho zabiť, tak tuto vám ukáže, že tuto vlastne všade není PvP zóna. Aj keď budete vlastne vonku z prírody vlastne. Musíte ísť do PvPčka. Áno, maximálne do PvP. A nebudeme hovoriť náš spôsob. Ne. Náš spôsob nebudeme hovoriť. Môžete na neho hodiť hlavu. Hajzo. No tak normálne, môžete po ňom hodiť hlavu. No a teraz vám musím povedať niečo ešte ja. Že tuto nemáte, tu je resky, ale tu máte urobené to tak, že tu sú moderátori a keď vám napríklad príde niekto ku vám domu, ale česky vám nemôže. Napríklad keby vám kovadlinu alebo crafting table, alebo enchanting table, alebo by vám vlastne niečo zobrali, alebo by vám vlastne rozgrifovali dom. Dom, tak to poviete moderátorovi a vám už pomôže nejak. Áno, a potom vlastne mu dá nejaké upozornenie, dá mu asi ban, alebo neviem čo mu dá. A musím, ale počká vlastne, ako to funguje vlastne, ten moderátor mu to bude musieť opraviť? On mu to opraví, ale proste ja neviem čo tu hovoril, že tu je nejaký plugin na to a také debiliny, takže. To už hovoril Fel.cz, keby dal čo tu hraje, Fel.cz, youtuber. To je youtuber, no. OK, toto bola taká informačka o tomto serveri vlastne. Keď toto video dosiahne 5 alebo 10 lajkov, viac ako 5 alebo 10 lajkov, tak urobíme ďalšiu časť. Ďalší diel. Dobre, tak my sa asi s vami rozlúčime, takže čaute. A vyhadzujem sa. Nazdar. Jau, hau, kikiriki, čau.